Hello. Dobrý deň. Dobrý deň. Keby som zabudol povedať, tak dobrý deň. Ahoj, čede. Jak hovorí Koitus. Ktorý došiel práve na TeamSpeak s Nikom sem vlhká zavolej. No ne, proste, to je hovado. To fakt kočičiaka máš v týme, to je niečo príšerné a strašné. No, každopádne, chlapci, devčatá, zasa Minotaur. A pre istotu zasa Ponega, pretože ja neviem, či ten Ponega akože to robí len kvôli tým kódom, ale ty pičo, ten hrá jak hovado dobre. Normálne, zase sem poslal ďalší replay s textom, inak Minotaura veľmi nehrávam, videl som tú záverečnú tabuľku, opovaž sa na ňu teraz kliknúť. Tuto pozeraj replay, aby si vedel, jak sa hrá. Kokos, on s tým nehráva, počkaj, to ti zrýchlim, keď s tým nehrávaš. Tieto úvodné štarty a srandy, trochu dáme. A tu už sa páli. Ja tu už sa pál len tak a už som doma išiel stopnúť, že však nikoho tam nevidíme. Lol, dobre. Fajn, tak. Roma odchádza. To je také celkom potešujúce, keď ideš na nejaký kepiček a vidíš, ako tvoja bitevka akože z tej strany ide úplne pres. Preč? Prijeli sme vaši stížnosť, už rovno išli reporty. Ale správne. Akože správne, v podstate ako tam není. Tam nie je ničo, pozri sa na tú Romu, tá Roma je hodne špatná. Ako toto fakt nechceš mať takéhoto teammatea, ktorý sa otočí takýmto spôsobom, že salám párek, kašlem na tým aj na celú stranu, idem preč. No, Prcek Demon a Ponega. Zase sa tu pohrali. Jirin s Minotaurom, celkom slušná kombinácia. Škoda, že Ponega má Minotaura so smokom, ale o toto bude zaujímavejšie, lebo väčšinou vidím agresívneho Minotaura hraného s radarom. A predsa len s tým smokom je to také hodne vtipné. Ponega už svieti, to znamená, že majú tam niekde Lost Dead Loss. Je tam Z52. Tu po ňom vystrelili. Netrafili ho. Z52. Torpedka zo Z-ka. Hydro pustené. Z-ko sa nám zasmoučikovalo, takže Z-ko hajde. Kagero tam stále svieti, takže aspoň druhá strana, Kagero, no uvidíme, jak mu to pôjde. A tam bolo jedno torpítko zo Z-ka, chytené, lebo už ostal na Kagere, pohľadom. Toto je taká tá, vidíš, jak tam chce strašne moc shiftovať, jak mu trhá obraz, Ten tik z toho, že vlastne po vystrele zda shiftik, že či náhodou není okolo teba žiadny prúser. No, Kagero tam detonovalo Olanda, čož teda není úplne že najlepšie, ale Kagero má pár HPček, takže to by tam mohlo do Ponega nabehnúť, uvidíme, či to spraví. Kým má pustené hydro, alebo možno sa snaží to Kagero chytiť na hydro, uvidíme. Každopádne je tam Bismarck, je tam Pomern. Ujo Ponega takticky zostal sedieť v Jirinžovom smoku. OK. Ja osobne by som radšej šiel akože pre to Kagero, ale je to veľký risk, samozrejme zbitevko dobrocajdu. Aj keď ten Pomer na neho nemôže. A s tým Bismarckom ako je to také 50-50, no raz mu to vystrelí pekne, raz nie, ale radšej by som sa išiel na Kagero pozrieť. A počkaj, Kagero úplne uteklo. No, tak v tomto prípade, kámo, je to špatenka, no tá Roma to je... Kámo, ja som taký rád, že sa takéto veci s takýmito teammateami nedejú len nám. Že fakt človek nájde v hre takéhoto krásneho spoluhráča v prémiovej bitevčičke alebo v nejakej prémiovej lodičke a to proste, ako to chceš takýchto, To je tá krása, to je tá nádhera, to je to, prečo hráš tú hru, no. Niekto pre grafiku, niekto pre tie pocity. Z-ko za chvíľku dojde veľce príjemne. Tá APčka proste do tých DD-ček, kámo, to tam padá. Jak za darminko, Ja osobne radšej teda držím tlačítko po pristrelaní z Minotaura, ako to, a toho fakt teda ja osobne nehrávam teda absolútne často.
ale radšej držím tú tlačicu. Ako dávať full salvu, ako mám radšej, keď to robí tu. No. Fú, kámo, tak toto holdinganie, toto bolo pekné štestičko. To ešte mohlo prejsť, ale úplne že krásne. Elbing mu pustil smoke, ktorý ho ale bohužiaľ nezakryl. Ako má ponega vlastný, zatiaľ si ešte nedal. Nechal sa odspotnúť. Torpedka netrafil. Ono zjavne ten pomer má asi hydro. Mike der Teufel. Tak to je iné. A? Druhý smoučík. Tak tu sme zobrali Gillinga na to, aby nám dal smoučíky, že my si vlastne necháme. No ty vole, toto sú teda luxusné supporty. Kiež by som ja mal takéhoto divizníka, aspoň jedného, čo by ti chodil a dával ti smoučíky. No to by bola proste čistá nádhera. Jako, to by bolo super. Brindisi. Križničky vo všeobecnosti majú veľký problém s Minotaurom, pretože los Minotauros pri tej rýchlopalke a hlavne pri tých apečkách je hodne, hodne nepríjemný. A do tých križníkov to padá veľce ľahko a veľce príjemne. Toto už by som asi tak často nezumikoval, to už by som akože fakt zahájil, že ľavé tlačítko a držal. A prípadne cez voľný pohľad sa len pozeral. Ah, došlo Zetko. Chudák Zetko. No poď to Zetko, treba zošľahnúť, nech nás nespotí. To bude ono. Teraz to bude. Teraz to tam poď, jak od mámy. No jo. Bum ho. 3600. Vybavené. Teraz ty torpítka. S tým Elbingom. Chudák. Typek už píše, že great team. Pekne. Zetko s double strikeom. Ujo Ponega heal. Ty vole, Ponega sa ani nehiloval. Ten normálne tak strašne išiel na toho pomerna, že ako heal 0 bodov, to už ho mohlo dohealovať v tejto sekunde. Pri rýchlosti healu. No dobre. Akože má smoučík, není ho tam vidno. Len keby ten pomer zrov... A, už máme to tam, asi ma počul. Ty pičo, no ale tento shift, ty koko, toto... Počkaj, máš tam jednu loď, to už nemusíš shiftovať, to keď je jedna loď v okolí. Jako prúser nebude. Kľud s tým shiftom. A je tam to hydro. No jo. Je to tak. To je proste... Jako tá akcia. Jako to pre... To prežívanie. Bum, prásk, hotovo, no dobre. Jaj bože, moje oči. Není to kolečko, je to shift, ale aj s tým shiftom to treba robiť ako tak, ako rozumieš, tak aby si nechytil epileptický záchvat po prihraní. Jako, vieš, tak jak sa hovorí, všetkého z mierou. Langsam. No, pozri sa, ako podľa tej minimapy, ako tá Roma je vedľa Imromana. Kámo, tá Roma to je... Čo sa hráč, ty vole, tá Roma? No to bol Roma. Vasily Gan. No ty vole, tak to už keď sa volá Vasily Gan, to si normálne for fun pozriem, čo je Vasily Gan zač. Pretože toto rozhodne nie je normálne hranie. No Minotaur na takú vzdialenosť musí predsedzať hodne. Ty vole, Vasily Gan je neškrabnutý. No keby som nenahrával Apple Abu, tak Vasily Gana si asi idem normálne pozrieť. Jako chvíľku nebudete možno počuť akože zvuky z hry, pretože som na Wallstat a normálne si idem toho typka pozrieť. Vasily Gan. Fú, no. Chlapci a devčatá, len normálne som to v živote neurobil, ale... Dobre, Vasily Gan. 790 hier celkovo, Pierko hovorí, že vôbec netuší, čo hrá. Fúha. Špatné. 400 hier. A, Roma, je to tu. Nakúpené Lepanto. Určite ho nezískal normálne, podľa mňa si kúpil. Roma, najhranejšia loď. 319 hier má s tou Romou, kámo. Krásne štatistiky, nádherné. Tak, to je Vasily Gan, tak už vieme, prečo hrá, ako hrá. Dobre. Zistili sme. Fantázia. No tak.
Ja ti hovorím, jak to má v niku. Kapitán, admirál, generál, sniper, destroyer, invader, gun, tiger a podobne. Kotička. To je... To hneď je. A hneď to vieš. Fuj, ty vole. A to sa stále budem diviť a to sa nikdy neprestanem fakt ale čudovať nad tým, na čo tí ľudia si kúpia do piči prémiovú loď. Ja pochopím, OK, nevie to hrať prvých pár hier, však nevidí, rozumieš, kúpiš si nové niečo, chceš to vyskúšať, všetko je OK, ale po 300 hrách, aby si stále akože bol jak Alenka v ríši divov, však čo si? Kde si, vieš? A? Poď. Brindízi. Brindízi. No, teraz už by som, kámo, to... Pekne, no. Ja bych ho tam možno si zasypával. Ó, tam je minionka. Tam je minionka. Minionka Citadelem, pome. Ty kokot, jak sú tam, no. Pekne. Do minionky Citadela a jedna aj druhá, výborne. Torpeda na ceste, im mám stiel tu Brindisi šlahnuť. No. Jako na to, že prehrávali. Na to, že stále tá Vasily... Jej, teraz ma napadlo, Vasily, strieľaj! Strieľaj, ale nie do mňa, ty durák! To pôjde taký Vasily, kámo, to ti garantujem. Ja ten Vasily, tento 100% má z toho videa. No dobre, tak ako... Ježiš, a moji psi sa zvonku trhajú normálne. Toto zase je prúser. Akizuki došlo? Bismarck ide do kepičku. Ďalšia torpedka, je tam Akina. Mizurka. No, kámo, tu nechceš byť vonku, inak tie moje psi to bude prúser, čo? Bude asi hodne štekania dozadu. Ja neviem, čo oni dneska majú. Nedeľa ráno, ty vole, a od rána to beha vonku a každý, kto ide okolo, dostane rovno pozdrav. Hneď. Už som to dneska, tie psi, už som sa vyhrážal, že ich pošlem do guláša, že to nakrájam. Nefunguje. Jako inak musím povedať, že Ponega v tejto hre ako chyta torpeda hodne. Jako kde vidí torpedo, tam si ho zoberie. To je pekné. Pekné. Ja si medzi tým, asi idem rýchlo zavrieť dvere, lebo toto bude fakt strašný koment spoza tými psami na pozadí. Je hrúza toto. Človek tu nemôže v kľude ani pracovať v nedeľu ráno. Kristove rany, no dobre. Kde sme sa vrátili, ježiš, no. To sme sa vrátili hodne. Ideme zasa shiftovať. Pekne. Podloď, dopredu a podloď zastavuje. Tak, dobre, zastavuje. Pekne dostal. Minionka na minimape. Trošku viac dozadu, tak. Dobre, pretože odsúva. Super, hoď. Ako máme 129, ono sa to nezdá, ono sa to upížla. Pozri sa, Wargaming a jeho torpeda. To je to RNG na torpeda, že tam kde stojí loď, tak tam ti tá torpeda akože doslova hodí na široko, pre istotu. Vidíš, toto už by som nerobil, ja už by som ostal na tom zadnom pohľade a len držal, zase hovorím tlačidlo. Len to rýchlo dofarmil a už by som utekal. Torpedka na Akizuki, pekne, že by bol double kill, je tam, no hezky. Hezky, teraz sa to celkom slušne otočilo. Slušne sa to otočilo, kámo. Normálne, jak prehrávali, jak im berú už tretí cap, tak odrazu to začína byť fajn, zasa nepustil ten heal. Heal. Ty vole Ponega, čo si mal s tým healom? Ty si mal pokazné tlačítko. Kde si ho nechcel dať? Dobre. Začal Ponega strieľať skôr, takže super. Takže super. Chvála Bohu. Mal som počuť, že Vasily vystrel. Jako... Viem, že nikto tomu neverí, že aj Vasily sa pridal, ale... Vlastne, no to nebol Vasily, on to bol Elbing. Aha, dobre. To som zistil, že už tam on je tam Elbing, takže... To bolo možné Elbing, to možno nebol Vasily. Ja sa potom pozriem na to Vasilio v tej tabulke, ale myslím si, že Vasily dodržal štandard svojho hrania s Toromou, pretože... Kámo... Á, Vasily je dole!
No nie. Yes, up and no. Lol. Kámo, zabili Vasilyho. To je, keď zabijú Kennyho. To ne. Proč? Veď ten Vasily bol taký mladý a krásny. Toľko toho chcel ešte v tej hre ukázať a zomrel. No toto. Prcku, CV s obyčajným V. C2TV je Clan Wars. Skratka. Jako klanové války. CV je Courier Vessel. Ako lietadlová loďa. Vieš? Ale v pohode, ty si ešte predsa, ty to zvládaš. Ale to bol preklep v čete, ja som autista, takže všetko je v poriadku, všetko je tak, ako má byť. Každopádne, 3 kepy versus 1. A ono na lode je to samozrejme ako, že 2 dečka, Minotaur, lietadlovka, tak ako áno, ale... Warlord už im signalizuje, we need caps. Každopádne, Roosevelt je full HP. A do toho majú Daringa, prcek je rozbúchaný. No popravde Daring toho prcka ustrela akože ľavou zadnou. To ako Daring versus Giring, ako Giring bohužiaľ. Giring nemá nárok, Daring má jednak rýchlejšie strela a hlavne má heal. Takže hold smolik. No teraz to musí do ňo padať kámo. Jak po nebohom, pretože... Ježiš, už nezoomuj prosím ťa, už ste tam sami, tam už nikto není. Už ten shift nepotrebuješ, už si len... LOL, čo ten Daring spravil? Kámo, tak ten... Tak pekne prcek teda tým torpedom, ale čo ten Daring urobil? Vážne, vážne. Po ňom ide minionka a on sa zastaví na mieste, lol. Aby si dal smoučík, pritom... Joj. No ako dobre pre Ponegu a pre prcka samozrejme, ale... No, this is velice špatný gameplay. Elbing ide preto je akože Bčko. B ako Black, keby ste nevedeli, na akom ste kanále. Lebo asi si budem musieť napísať, že streamer pod stream, aby to bolo jasnejšie. Na nejakú tú fošňu, teda lištu som chcel povedať. Elbing už zoberie jeden kepiček, Minotaur ide pre ďalší kepiček. Minotaur samozrejme nedohilovateľný damage zo všetkých možných torped, ktoré popapal v tejto hre. A pár od Citadel od Minotaura aj nemáckého určite, takže tam bych to videl úplne jasne a evidentne. Rooseveltos. Otočkos. No. Veľká ráže. Vodu pije, víno káže. Počkaj. Kámo. Čo tí ľudia sa vždy na tom konci tak úplne zjančia? Úplne sa dojebu. Ja ako ten Roosevelt mal normálne, nechcem byť úplný chuj, ale ten Roosevelt mal doslova hru vo svojich rukách. Pretože ako ten Elbing, ja neviem koľko má Elbing HPček, není to bohužiaľ z tohto pohľadu vidno. Čože teda akože škoda, ale... ako fakt, Ponega nemá veľa. A aj nemáci mali 3 kepy. Tomu Rooseveltovi fakt stačilo, ako ja rozumiem, že s Rooseveltom zrovna s tými pomalými lietadlami a opozdeným hečkovým dropom, ten Minotaur sa nedropuje najľahšie, ale prečo tú lietadlovku vystavil rovno Brocedovej palbe na Minotaura, čo ho to napadlo, že ukážem sa mu, fú, ako keby to bola bitevka aspoň, čo prebíja, že raz za 30 sekúnd a že povedzme, že fakt spoľahnem sa na RNG a že to teda netrafí, na tú prvú, ale Minotaur, kámo, dobrocaj do APčka. Jako s tou kadenciou, však to je samovražda. Jako dobre, no tak čo už, no, tak... Ponega shiftuje na konci hry pre istotu. Jako tomu sa povie normálne ADHD syndrom. Už ten shift nedávaj môj, ale... Pekne to hrá, všetko je super, aj replay sú pekné od teba, ale... Jaj, mama. No dobre. If that is too much, you will see this much. No, bujo Ponega, Ponegovi zvačím, raplaj, takto, screenshotus. Neviem, prečo tam necháva tie biele okraje, čo sa to tu zase deje, ale okej. 2-3-9 je slušne skore s minionkou, 17 letadiel ku koncu, 4 killy nakoniec, ten double kill bol ku koncu hry pekný, splnená asi miliarda úloh, výsledná tabuľka 3200, takže zaslúženie. Roma, kámo, není posledná, dala liter.
Expo. Wow, wow, Vasily, ty vole, ten ide hore. Tak Vasily, možno svita na lepšie časy, prcek pekne sekundoval na druhom mieste, super. Takže není o čem, hoši a holky, no tu mám taký pocit, že toto bol takto, no. Mizurka nakoniec 60, Roosevelt skoro full. Pomerem Brindisi, Akizuki. Okrem tej Akizuki tam bolo ešte dobuchané Z-ko, pokiaľ si spomínam, že? Enemácké, no. No jo, ako Minotaurik, ktorý síce nemá Krakena, za to trojka Base Expo tam je. Zahraté slušne, poťahaná hra, pekne chlapci hrali v divízii. To je taký ten replay, že poteší, neurazí. Super, pekne. Díky moc za replay u Eponega, zase raz. Ďakujem, ďakujem, ďakujem. Prckovi posielam pozdrav. Vám ďakujem za pozeranie a GG. A pokiaľ stretnete Vasilyho, že... GG, no ne, GLHF. Bye bye.